Pochválený buď Ježiš Kristus. Dovolte mi privítať vás na vianočnom koncerte, ktorý je pre nás v prvom rade oslavou Kristovho narodenia, ale zároveň spomienkou na skvelého kňaza a priateľa kaplana Roberta, ktorý nás na našich koncertoch sprevádzal od roku 2016 a takto sa k nám prihovoril na našom prvom koncerte. Možno povedať, že Vianoce bez toho, že by sme spochybnili ich podstatu, vždy majú svoju chuť, svoju vôňu, svoj hlas a svoj zvuk. A mal pravdu. Máme tu vôňu stromčekov, chuť zažijeme pri kaprovi, šaláte či punči a práve takéto chvíle vianočných koncertov nás vytrhnú z každodenných starostí. A ja vás teraz pozývam započúvať sa do zvuku krásnych vianočných uspávaniek v úprave pre štvorhlasný zbor. Želáme vám príjemné počúvanie. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle, zúmaj, bovaj, pacholia, milostivé Jezúňa, budeme ťa kolísať, aby si mohol dobre spať. Ježišku náš milý, aby sa ti snili, veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Trosty a hrdličky, chystajte pesničky, nech sa dieťa poteší na tom našom salaši. Spoško bránka Slavika, k tomu pekná muzika, my budeme s vami spievať za jaslami. Synu milému, synu milému, hore ticho buďte, dieťa nezobuďte, nech si ono podrieme na slame a na sene. Aj vy, milé fialky, zaváňajte do diaľky, zavejte mu vône, pánovi na tróne, ticho sladočko. Ajaj, tiško spíme, sní o rúži.
V roku 2017 nám Robert prerozprával príbeh o chlapcovi, ktorý robil všetko preto, aby mu jeho stromček vydržal čo najdlhšie. Ale nech robil, čo robil, stromček mu nakoniec aj tak uschol. Tak aký je teda recept? Najdôležitejšie pevné a zapustené korene. Teraz vás pozývam vypočuť si detské korene. Z jednej strany chvojka a z druhej borovka, baba sú tam pastuškovia, jedia kašu z hrnka. Baba sú tam pastuškovia, jedia kašu. Mamičky, Vianoce a sneh.
Ježiško mališký, jarčí Mikuláš, hej. Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a smiech. V roku 2018 bola téma koncertu Spomalenie. Aby sme vedeli svoj čas správne rozdeliť a zúžitkovať na podstatné veci. A toto nám ostalo ako Robertov odkaz. Takisto je potrebné nájsť čas na samotného seba. Využiť čas uvedomelo a intenzívne. To neznamená tancovať okolo vlastného iba, ako hovorí o tom náboženský spisovateľ Anselm Green, ktorý hovorí, viete, musíme správne využiť čas, ktorý nám bol daný. Musíme poznať krásu času. A hovorí ďalej, ak budeme nudní, ľudia od nás odídu preč, pretože nebudú chcieť mať účasť na našej nude. Ak budeme hektickí, tak tiež ľudia od nás utečú, pretože nebudú chcieť mať účasť na našej nervozite. Preto je potrebné naozaj krásne využiť čas, ktorý nám bol daný. A potom ľudia budú chcieť mať účasť na kráse toho nášho času a nášho života. A my vám ďakujeme, že ste sa rozhodli podeliť s nami o svoj čas. A tak si teraz poďme vypočuť ľudové koledy v úpravách pre zbor. Veselej vianočnej doby, spievajte, bratia, koledy. O tom, čo sa v noci stalo, že sa ľuďom narodilo dieťatko. O tom, čo sa v noci stalo, že sa ľuďom narodilo dieťatko. Dnes sa Ježíš Kristus narodil, aby nás hriechu oslobodil. Poďme, bratia, nemeškajme, Ježiškovi sa kláňajme malému. Poďme, bratia, nemeškajme, Ježiškovi sa kláňajme malému. Ježiško náš drahý zrodený, svet ťa zvelebuje spasený. Božie malé, drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Božie malé, drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Čujte, čujte, pastieri, čo sa stalo na nebi, nad Betlémom jasná noc oznamuje.
tak krásne svetlo jasné, Ježišu náš milý, čistej Panny svetu daný poklad Boží milý. Kráľu náš, milý náš, slunca kráľa náš Pán, s milostiami, s radostiami prísne za. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ach, aký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ach, aký to žiaľ. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam je Boh slavy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam je Boh slavy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. Jasličkami som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ach, aký to žiaľ. Jasličkami som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, ach, aký to žiaľ. Tam, kde veriaci zídu sa k večeri, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam vo sviatosti, tam ho dosiahneš, tam je dnes Ježiškov trón. Tam, kde veriaci zídu sa k večeri, tam sú dnes jasle, tam je dnes on. Tam vo sviatosti, tam ho dosiahneš, tam je dnes Ježiškov trón. Stretli sme sa dnes na vianočnom koncerte po troch náročných rokoch. Rokoch v čase pandémie, čase bez návštev chrámu, čas, ktorý nás mal veľa naučiť, pokore, trpezlivosti, múdrosti srdca, ale aj odhodlanosti a odvahe. Bol to čas, ktorý ľudí vedel zomknúť, ale aj rozdeliť. Mali sme čas si uvedomovať, aké dôležité sú naše vzťahy. Ale máme tu Vianoce, ktoré nám majú pripomenúť, že do tmy na svet prišlo k nám svetlo sveta a my ho máme vpustiť do našich životov. Alebo slovami svätého Františka, ani všetka temnota nemôže uhasiť svetlo jedinej malej sviečky. A čo by na to povedal kaplan Robert? Uzdravovať skrušených,
vyhlásiť zajatcom prepusteným slepým návrat zraku, slepým návrat zraku. Zlomených posla na slobodu, zlomených posla na slobodu, prišiel do Nazareta Ježiš. Vzal knihu a prečítal Ježiš.
ten, kto nemá v srdci Boha, je najchudobnejší zo všetkých. A Emanuel, Boh s nami, je na našej strane. A záleží na nás, ako mnoho povieme, či budeme aj my na strane Boha. Verím, že odkaz koncertu z roku 2020 nám je všetkým jasný. Najväčšie bohatstvo máme, ak sme na strane Boha. Pozývam vás teraz vypočuť si posledný náš vstup, tiež pre štvorhlasný zbor. Keď ti spievam,
ale pre vás nemáme žiaden prídavok. Takže si môžeme zaspievať spoločne Tichú noc, Svetú noc. Neviem, čo povedať, ja som užasnutý. Ale Vianoce sú o dare a ja vám teda všetkým ďakujem, ktorí ste tu. Asi je tam ešte vzadu, lebo Tomáščík tuto ešte s letovinom, preto by sme nemohli komunikovať, ale... Katka? Menšiu trému, keď svieti takto. Hej, že ste dali svoje dary, ktoré ste dostali od Najvyššieho a že aj my môžeme sa cez tieto sviatky troška stať lepšími a spoznať možno aj tie svoje dary. Český Karel Čapek napísal o Vianocach, ktoré nechceli byť. Nie je to síce nič kresťanské, nič s kresťanstvom, ale podstata je to, že Vianoce nechceli byť, pretože ľudia z toho spravili to, čo nemalo byť, ale o nej tak napriek tomu si povedali tí ľudia, bude o Vianoce. My tie Vianoce prežívame práve v radosti, a detská radosť je najlepšia. To sme boli upozornení dnes v pastierskom liste, že keď je nám ťažko, máme sa pozrieť na dieťa a poväčšinou je to o radosti. Vy dospelám tú radosť robíte práve týmito koncertmi a
Aj pán Boh zaplať, že ste mysleli na kaplána Roberta, ktorý vás tie koncerty sprevádzal, že sme si ho mohli takto pripomenúť. A preto na záver sa pomodlíme za spásu jeho duša, potom dám požehnanie. Otče náš, si na nebesiach, osveť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Odpočinečne daj mu, o Pane, svieti, neodpočíva vo svetom pokoji. Amen. Ešte úplne na záver sa mi páčilo, že mali sme tu vekové kategórie, nebudem hovoriť o tých veľkých dospelých, až po toho najmenšieho Teodora, ktorý nám tu tiež vyspevoval aj ostatné deti. Takisto za, to musím povedať Dominiku, za jej latinčinu, Panis Angelicus, že nebolo to Angelicus už po taliančene, ale takisto aj za Euka, ktorá tiež musela pekne spievať a chcela. Ale takisto aj za Aleluju, bolo vidno, že ťa to bavilo, že si v tom doma. A tak nech táto radosť nás prevádza počas týchto vianočných sviatkov. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v pokoji. A máme ísť na pastoračné centrum. Nie, tam, myslím si, že tu vonku budeme. Alebo vonku. Takže tu vonku budete mať pripravený punč aj nejaké koláče, takže sa nehambite a môžete aj spolu so spevákmi si užívať ešte Vianoc. Nie alkohol. No. Tak. Čo?